10 eur gól. Chalani, máme 10 eurový gól pre dnes. Uvidíme, kam sa dostaneme. To je reálny gól, ktorý proste si myslím, že vieme hitnúť, rozumieš? Všetko nad bude, všetko nad, rozumieš? 3-3-3, 33% gólu complete. Všetko na 10 eur ide na ten slučet, presne tak. OK, chat, gól je complete. Môžem vyplúť stream. To bolo rýchle celkom, s tým som nerád. Neďakujem, je to pre teba? Čo keď to je skama, chat? Čo keď si všetko nechám? Keď sme to poslali do Austrálie koalám, ktoré to možno ani... A vlastne oni to uvideli, pretože... Jak sme posielali tých 5000 dolárov na tie koaly... Nie, to bolo 5000 austrálskych dolárov. Tak on mi asi po mesiaci poslal fotky koaly a niečoho a že díke, že peniaze dorazili správne. Takže pohoda. Od teraz sa bude každý deň gól na niečo. Zdeno, díka tých 100 eček, starec. Ďakujem pekne. Díkes. Isto to polo pomôže. Zmen ten gold, však to máš na max 10 eur. Tomba, to je schválne. Aby tam bol čo najviac 1000% nárad. Prečo by som si mal dávať nejaké obrovské ciele nereálne, vieš? Mal by som tam dať 5000 eur cieľ, ktorý nesplníme. Teraz psychicky je o mnoho lepšie, keď dáš malý gol a prekonáš ho niekoľkokrát. Ako keď dáš veľký gol, ktorý nespravíš. Ani sa ty 110 nechytaj. Trenčianske žabky? To je isto nejaký strip bar. OK, chat. Dobre, odali ste ma. Nejdeme, nezbierame peniaze pre útulok, ale je to pre strip club. Aby som tam mal VIP. A aby som tam prišiel ak JR s obrovskou cigou, aby ma tam čakalo 6 stripterov okolo mňa a tancovali celý večer. Jo. Presne tak. Ja som prišiel, že na útorok nie útulok. Daj tam väčší gól, bude to vyzerať lepšie, nie? Bude to vyzerať lepšie. Lepšie vypadá, že sme prekonali gól o 3000%, ako keď ho prekonáme o 0,5% alebo keď ho nesplníme. Trenčianske labky volali teba na brane, keď si robil SBS, čo si mal ruky jak čističky do vzduchovky. Hello! Tu je kamera. Takto. Vie tu? Na granul. Aha, real Karol Kvasnic, aha. Seva! Ujúka, aj co? 2563. 2563 ľudí, pozdravujem. Všetko dobré do nového roku. Počúvaj, vyšlo nejaké nové CS-ko, či nie? Nie, stále jen to. Hej? Mm-hmm. Lebo čo si som čítal niekde, že má čo si byť. Ty už nerávaš, že si slabý kus už. Kajco je taký boomer, si predstavte, že normálne má optiku od Rinžu zaplatenú a dva mesiace mu nešla. A vy by ste vydržali 2 mesiace bez internetu? Pohode, nie? Isto, isto. Počuť, som nevedel, že na webke púšťaš film Blbý a blbší. Až na konci streamu, potom to vidí. Dobre. 3.33, to je moje šťastné číslo, kámoško, trojka. Potom dojdi. Čiže počúvajte, on chce psa, ale on ho nechce mať doma. On ho chce mať proste na záhrade. A pes patrí do posiela, podľa mňa. Pes nepatrí, že cítime, čo si tam otiera do vankúša a má spať na jeho semene, tak to ma nebá. Pekný deň, starec. Pozri on. Pozri sa na to. Tyko, jaký veľký. To takto stráča životný čas. No. Ja som tam stratil, čo je, že aký. Tak normálne. Ale to je stará hra, že? No je stará, ale niečo není najpravdepodobnejšia hra na svete. No áno, tá hra, ja som, dajme tomu, tam môžeš tu... Toto sú akože ľudia? Toto? Nie, sú prížery. Čo si? Ale počúvaj, tu ide o to, že tá hra je akoby nekonečná. Tak dorovnám kreditku a nech majú čo papať psíčky POGGERS. Ale má to akoby, môžeš ju prejsť, keď zabiješ tohto draka, čo tu lieta. No a dajme tomu, že ja keď som to hral prvýkrát, tak mi to trvalo, dajme tomu 100 hodín, keď prejdeš tú hru. Možno viac, vieš? No ale robí sa speedrun, že sa ponáhľaš a všetko preskipuješ a ideš zabiť len toho bossa. A snažíme sa to prejsť do hodiny, tak ja som dal za 43 minút a on má teraz 53 minúte, vieš? Tak čo... To je ako 100 hodín si strávil na tom prvý raz, hej? No, že som si vydal ryby a všetky veci. Čo by si robil v Lidli? Kľukový riadiel je technická súčiastka používaná v zariadeniach využívajúcich premenu priamo. Ktorý to hovoril, lietajúci? Tropejský všechnorez. Ty sa nevieš sa k nemu dostať, alebo čo? On musí pristať, lebo my, ak sa to snažíme prejsť na čas, tak ho zabijeme takými postelami. Zdravím strýka z Benešova nad Ploučnicí, snad se hafani nadlábnu na Slovensku restlo. A niekedy si akoby sadnú na tento pilier. A vtedy to môžeš využiť. Musíš všetko presne načasovať. Tak keď už ide o dobrú vec, smiley face, smiley. 9 posteli.
Tie posteľe vybuchujú. Asi som už starý na toto. Toto je extrém. To sa nedá nejako popísať. Takže hodina života v piči, hej? Nedal ho, ostalo mu proste trošičku. 6 eur. Ak sa dnes vyzbiera 4K, dáš zo svojho 2K no kapa. Tak toto je. Haf. Že za 100 hodín by si mohol zarobiť 500 eur v Lidli, on ale nevie, že za 100 hodín v Minecraft zarobil 50. RSTT2. Psyky sú pekné, ale na zbierka na diby nezaškodila. Tak správ. Ja nerobím zbierku pre deti, kamošku. Ani pre takéto veci. Ja mám psyky. A keby som mal vybrať, nech človek skočí pred auto alebo pes, tak vytvorím situáciu, aby tam skočil človek, nie pes. Bohužiaľ. Je dobrá jedna fotka, počkaj, jak ho môžem nájsť? Ten, ktorý hrá Iron Mana chat? Viete mi nájsť? Ten, čo hrá Iron Mana. Tak je taká fotka spravená a úplne, že vydesený ja za volantom, že proste niečo prešiel. A potom druhá fotka, jak si oddychol, že bol to len človek alebo niečo. Že nebol to pes. Je to ona úplne z Iron Mana. A videl som trošku iný obrázok. Na týmto si smáť 30-tinový úlet. Čo ti poviem? Každý to má ináč v hlave spravené, nie? To nás robí ľudí, kamošku. Máme čet 20% gólu sme splnili. Real kivy, chlapci, hej, necelé 3 hodiny, 2000 pre psi. Ako teraz, on sa ani nedal gifnúť naraz 150 si predstav, chápeš? Proste max je 100. Prečo tak málo? Prečo tak málo? Počkaj, ako to je, ja neviem, že mám toľko vôbec na PayPal, ináč popravde peniazy. Prečo tak málo? Prečo tak málo? Vidíte, boys, si ja som kýtol 100, ja 150 teraz posledných, ale trošku som to predbehol. Podľa mňa by to hitli aj bez toho. Hej, dík s účasteným chalani, ďakujem pekne. A máme 5, klapče, vidíte. Hej, už viac získať nedá pre nás. Takže máme maximum čet. Takže môžem ísť naspäť na dovolenku dvojtýždňovú, keby sa im banal alebo niečo, už sa nič nedie čet. Hitli sme 5 klap, we did it. Toto má životnosť čet? Toto má životnosť presne 3 dní. Max. Lebo vtedy som dostal unban. Vtedy prišlo strašne veľa subs. Odtedy to proste ide strašne hore. Takže 3 dní máme 5 klap. Takže 3 dní sme tu, one. Klub opustených duší. Toto je blbosť. Ja fúkam, čet. Ja tu kúkam non-stop. Jasné. Za 5K. To neplatí? V prvom rade, viete kvôli čomu? Žiadna paprika. To neplatí kvôli tomu jednej veci. Že 5K klap som hitol ja, lebo som ho giftol. Rozumieš? Lebo som ho giftol. Čiže to není pravoplatné. Vôbec. Lebo 150 som giftol ja, chápeš? Takže na 5150 by som to bral, že je to akože možné. Ale... A takže nemám papriku a nemôžem na Twitchi zežrať, lebo to je, že si ubližuješ. Presne tak. Takže vlastne ja to nemôžem spraviť, čiže ja by som to spravil hneď teraz. Spravil by som to pre vás hneď teraz, ale nedá sa, pretože viete prečo. Chani, nevymýšľame si tu veci, absolútne, dobre? Dobre, dám tú papriku, môžem to nadať na Twitter? Alebo kde to mám začať? Kde to mám dať? Na Twitteri môžem pustiť video a zjemnú tú papriku? Dobre. Dobre, kde zažujem v januári pikantnú papriku, čec? Sladkú. Sladkú papriku kúpim v Kauflande. Dohodnuté, čo je, dohodnuté. A čo sa týka 24-ky, o tom som není absolútne presvedčený. Vieš, že naučiť sa proste nechať ísť, že čo nekontroluješ, že nechať to ísť. Nejak presvedčiť svoju hlavu, aj keď proste si naviazaný na niečo a vieš, že to už proste nemá zmysel, alebo čo si, a proste nechať to ísť, alebo keď to niekto ti zomre, alebo tak. Proste to nekontroluješ. Čo nemáš pod kontrolou, tak proste sa toho vzdáš. Kto vie, je to ťažké. No a jak si hovoril o tej mamine tvojej a o psíkovi a o papagávovi, tak nám to isté si predstav, že... Predal si, že mne zomrel otec. Nie, takto, najskôr zomrel máme otec, najskôr. Najskôr si predstav, že moje mame zomrel. Moje mame zomrel otec a asi po, ja neviem, či po roku. Ja som mám ako ovčiaka. Neviem si vymýšľal ten čas, ale dajme tomu, že po roku. Vždy padne slza vaudeň, keď odišla. Plus máš aj na večeru s Rebekou. Plus asi po roku
Predstav si, niekto... Počkaj, to sem povedať, musím za chvíľu pauzu, chváme. Predstav si, že... Mama mala vzťah s otcom, o mnoho lepšie s mamou. A jej zomrel otec vlastne. Asi po roku zomrel môj otec, takže jej manžel. A potom povedala, že to už že to nezvláda vôbec, že to už je v piči, že už nám stačí, aby sme vyhoreli a že jebe na to. A tak si predstav, ešte asi za pol roka odtedy nám vyhorel dom celý. A my sme mali koľnú stanicu psov vlastne a mama strašne milé psy a zvieratá. Tak nám zhoreli aj psy, aj dom. A potom sa ešte niečo dojebalo, ešte ja neviem, čo ty kokos. Tak si predstav, že to keď sa človeku nedarí a keď proste ide nejaká zlá vlna a jak hento prežije, hentoľko si predstav, že čo zvládla moja mama ty kokos, tak to si ako blázne. To si predstav, aké to boli 3 roky, keď je hentaká rána za ránom ty kokos. Pozdravujem pán Adámik, sme radi, že ste naše varovanie o exekúcii zobrali vážne a už v plnom prúde zbierate finančné prostriedky na oneskorenú splátku vášho bordelu v Bratislave. Veľa zdravia tebe aj Googlovi, nech sa drží Resto. Ahoj Resto, psyky hitek. To čo ma už za žurku mi povedz? Cháni, vy tu čo popíjate? Tak tady ešte nieco málo na pejsky restl. Drevan povedal, že vieš čo, nebudeme to zdržovať, hitneme to pred polnocou. Proste povedal, že za 8 hodín a 10 minút hitneme 100 000% gólu a lupneme to na 10 000 eur. Bez toho, aby sme robili promo tomu alebo nejaké sračky. Proste sme napísali, že viete čo? Dnešné donosí do Outlook, sme si povedali. A 10K si blázen, drevan, veľký darbých 200 eur dono. Chalani, vy čo ste tu hore, v tom rúžovom, že na Outlook, ďakujem vám veľmi pekne. Mám nápad do kasína Double or Nothing. Mal by som to lupnúť. Ja, počkaj, mám nápad do kasína Double? Ja ako myslíš, že by sme to lupli všetky tento výťažok tých 11 370, že by sme lupli na červenú alebo čiernu? Že skúsili to? Myslím, že nie. Starec, myslím, že nie.